Vítajte v Beyond the Veil. Dnes si vypočujeme príbeh Holdena Leeho, ktorý v 17 prežil dramatickú autonehodu a mal hlboký zážitok blízkej smrti. V tom krátkom okamihu mimo svojho tela mu boli ukázané 3 silné pravdy o živote, smrti a účele ľudskej existencie. Jeho príbeh odhaľuje nielen to, čo leží za hranicou smrti, ale aj ako žiť plnšie tu a teraz. Dobre, volám sa Holden Lee a toto je môj zážitok blízkej smrti. O tomto som začal hovoriť len nedávno, takže niečo, čo som verejne nehovoril až donedávna a teraz som to urobil a to ma povzbudzuje hovoriť viac. Mal som vtedy 17 rokov, bol som na strednej škole a bolo leto a vracal som sa z práce s kamarátom a v ten večer som mal ísť na prípravný kurz SAT a to je taký prípravný kurz na vstup na vysokú školu. A boli sme takmer pri výjazde z diaľnice k môjmu domu a ja som nechcel ísť. Tak som mu povedal, aby ho minul a išiel na ďalší výjazd a on tak urobil. Začína pršať a my zídeme na tomto výjazde späť na diaľnicu a tak sa vracia na druhú rampu a jeho 91 Chevy Blazer dostáva šmík a myslím, že chcel stlačiť brzdu a nakoniec stlačil plyn. A pri rýchlosti asi 50-60 mil za hodinu sa náhle rútime z diaľnice priamo do plotu. A vtedy sa pre mňa všetko spomalí. A len si pamätám úplné spomalenie. Môžem ako si vidieť, ako sa plot drví a auto sa ako si otáča na bok. A v tom momente mi prešli hlavou 3 veci, ktoré tam odvtedy zostali vyrité. Nikdy neodišli. A prvá bola, teraz zomrieš. A bolo to len konštatovanie. Bol to hlas. Bol to v mojej hlave. Teraz zomrieš. Druhá bola, tiež by som sa mohol rozlúčiť. Pamätám si, že v tom momente som videl, ako keby mi skutočný život prebehol pred očami. Vidím svojich rodičov a vidím svojho najlepšieho priateľa Davea, ako sa na mňa usmieva. A potom tretia bola, ale oni to pochopia. A tá tretia v tom momente prišla s týmto pripraveným kontextom, že oni to pochopia, neznamenalo, že to pochopia v živote. Znamenalo to, že to pochopia v smrti a že nemôžeme pochopiť smrť v živote. Ale bolo to len vedomie, že to bolo také myhnutie oka, že budú s vami skôr, než si to uvedomia, že život je taký záblesk, že bum, sú s vami. A takto jedného dňa pochopia v smrti a nemuseli to pochopiť v živote. A potom plávam, som vyhodený zo svojho tela. Som jednoducho preč. Som mimo nehody a plávam na oblohe, čo predpokladám, že je obloha. A snažil som sa opísať ten zážitok, ten pocit, ktorý som mal celý život, ale bola to bláženosť. Bola to úplná bláženosť. Nebol tam žiaden strach. Bol tam len pocit úplného pokoja, ako zabalený v deke, zabalený v teple a zrazu som s týmto zdrojom svetla. Je to tak trochu, vždy som mal pocit, že som si to predstavoval, ako keby sa to dialo nad mojou hlavou, ale prichádzalo to do mňa. A s týmto svetlom prišlo toto uvoľnenie, toto pochopenie, že ste teraz doma, že už nemusíte trpieť. Je to jednoducho nemožné naozaj opísať, kým nezažijete ten moment. Neexistuje žiadna droga, nič na zemi, čo by sa dalo porovnať s tým pocitom a ste s Bohom. A ako si vidíte späť dole, bol som veľmi vysoko a mohol som ako si vidieť späť dole, kde sa to stalo, ale jednoducho nebolo pocitu, že by ste tam museli zostať. A mali ste taký jemný súcit s ľuďmi, ktorých ste nechali za sebou, ale bolo tam len opäť to pochopenie, že budú s vami skôr, než si to uvedomia. Takže na tom naozaj nezáležalo až tak veľmi. Teda myslím, že na tom záležalo, život má význam, ale nebolo to niečo, smutok je pre živých, nie je pre mŕtvych. A to bolo jednoducho stiahnuté do mňa. Takže tam sedím, plávam, zabalený v tomto teple. Nestretol som ľudí, ktorí by tam na mňa čakali. Nebol tam ten moment v ničom z toho, pretože ďalšia vec, ktorú si pamätám, je, že toto svetlo sa ako si rozptýlovalo odo mňa. Som hore. Moje oči sa otvárajú. Som hore nohami v tomto rozbitom aute mimo diaľnice, visím hore nohami na svojom bezpečnostnom páse a mám krv v očiach, mám sklo v očiach a som úplne dorezaný. A pamätám si, že som videl, ako chladiaca kvapalina alebo kvapalina do ostrekovačov steká dole priamo predo mnou a ja som v šoku. A kto vie, aká časť šoku je len z nehody, ale väčšina z toho pocitu šoku bola z toho, kde som práve bol. A bol tam tento skutočný moment nechcenia byť späť. Nepovedal by som, že som bol nahnevaný. Nebol tam žiadny taký pocit.
Bolo to len, čo tu robím? Práve som cítil povahu celej reality a zrazu som späť a len visím hore nohami v tomto rozbitom aute. A nechcel som tam byť. Chcel som byť späť tam, kde som práve bol. Tam to bolo. A pamätám si, ako ma z auta vytiahli záchranári. Prišli cez zadné okno, ktoré bolo rozbité a jemne ma dostali dole a museli ma ako si vytiahnuť z auta. A potom ideme do nemocnice a po prepustení ma rodičia priviezli domov. A ja som len stále v tomto stave šoku. Necítil som nič, naozaj som nevedel, prečo som tam. Pamätám si, že môj kamarát, ktorý bol v poriadku, mi povedal, je to ako keby si to už niekedy zažil. Doteraz si pamätám, že mi to povedal a ja som len pokrčil plecami, nevedel som. A moji rodičia, niečo so mnou nebolo v poriadku, viete. Možno to bol aj otraz mozgu, ale určite som zažil zážitok blízkej smrti. Nech to už bolo kdekoľvek, kde som práve bol. A keď som prišiel domov a dal som si sprchu, vtedy ma to všetko zasiahlo. A ja som presne ako vo filmoch padol na kolená, moje kolená sa mi podlomili a ja, 17-ročný chlapec, som v sprche plakal ako o život. A veľa ľudí by povedalo, že tam príbeh skončil, ale pre mňa sa ďalší deň stal ešte zvláštnejším. Zobudil som sa nasledujúce ráno a mal som energiu, ktorá naozaj prúdila cez moje telo v veľmi reálnom zmysle, elektrický prúd prechádzajúci mojim telom a to zostalo až dodnes. Viete, veľa ľudí hovorí o zážitku blízkej smrti ako o odpovedi na nejakú otázku o živote a v mnohých ohľadoch to tak je, viete. Dáva vám to vedieť, že pre mňa nebolo nič, čoho by som sa mal obávať. Viete, mám otázky o tom, koľko z toho sa deje v mozgu, koľko sa deje v hlbokom podvedomí medzi opustením tela a podvedomím, ktoré vám pomáha prejsť. Myseľ je zázračné miesto a príliš sa zaoberáme myšlienkou, že smrť je okamžite mimo nášho tela, keď je myseľ Božím stvorením v našom tele a je taká mocná, má schopnosť liečiť. Placebo efekt je tu z nejakého dôvodu, viete, a je takmer taký silný ako liek v polovici prípadov. Takže myseľ podceňujeme, to je poznámka na okraj. Preto si myslím, že ľudia majú rôzne zážitky dosť často. Niektorí ľudia môžu mať hrozný zážitok blízkej smrti, kde idú do pekla a veľakrát verím, že to môže mať niečo spoločné s hlboko zakorenenou povahou ich výchovy a strachov. Ja som ale nemal strach zo smrti. Bola to blaženosť, bolo to krásne, ale to neznamená, že keď to skončilo, tak som len chodil okolo a všetko vedel. Áno, mal som túto bláznivú energiu prechádzajúcu mojim telom. Trvalo mi 20 rokov, kým mi niekto konečne povedal, že som mal to, čo sa nazýva okamžité prebudenie kundaliny. To sa dosahuje prostredníctvom joginskej praxe a hlbokej meditácie, ale niektorým ľuďom sa to stane v čase zážitku blízkej smrti. A tak táto energia prúdila mojim telom a bol som veľmi vystrašený a opustil som svoj doterajší život. Opustil som svoju komunitu. Presťahoval som sa na západ a tak trochu som dosiahol svoje dno počas zhruba nasledujúcich 10 rokov. Vo veľmi reálnom zmysle som mohol cítiť všetko okolo mňa. Mohol som cítiť, čo ľudia mysleli, čo cítili. Depresívny človek vám mohol jednoducho vysať život, zatiaľ čo energický človek vás mohol napumpovať energiou, čo bol skvelý zážitok. A bolo to asi 15 rokov neskôr, keď som mal toto, bol som na vrchole hory a zažil som toto duchovné prebudenie. Prežil som vtedy moment, keď ku mne prišla tá istá bytosť, ktorú som stretol všetky tie roky dozadu počas zážitku blízkej smrti. A jasne som cítil, že to bola tá istá bytosť. Možno to bol Boh a možno strážny anjel, akokoľvek to chcete nazvať. A od toho dňa som sa tak trochu pozdvihol z týchto hlbok a bol som schopný prostredníctvom meditácie a prostredníctvom určitých praktík sa tak trochu znovu narodiť. Veľmi som sa spojil s Bohom a bol silno spojený s mysľou, ľudstvom a s vedomím, ktoré som vždy vedel, že existuje a s ktorým som sa vrátil po tomto mojom zážitku blízkej smrti. A bola vo mne silná myšlienka, že sme tu na to, aby sme budovali naše vedomie. Toto je ihrisko slobodnej vôle a môžeme si vybrať dobro a môžeme si vybrať zlo, ale múdrejšie, pokročilejšie mysle chápu, že sme tu kvôli účelu a tým je budovať ľudstvo z akéhosi zvieracieho, opičieho stavu. A tak, v určitom zmysle, viete, bol tu pocit, že sem prichádzame znova a znova, aby sme veci napravili, aby sme pracovali na veciach, ktoré sme naposledy pokazili. A v niektorých ohľadoch si myslím, že je to teória simulácie, ale to by nemalo znehodnotiť povahu toho, čo to je, pretože je to simulácia vesmíru, je to energia všetkých simulácií a niečo tu buduje. Je to takmer ako cvičenie, aby sme videli, čo môže energia dobrá urobiť proti veľmi nízkej energii, viete, zemskej energii, tak povediac. Je nutné povedať, že neustále cítim, že toto je ťažké miesto na život, ťažké miesto na rast, na uvedomenie si pravdy.
A je to takmer akýsi tréning energie vesmíru, ktorý máme zdolať, aby sme našli osvietenie v podstate z opičieho stavu. A tak, aby som sa vrátil k momentu, keď som plával na oblohe, viete, bol tu len pocit, že sa nikdy nemusíte báť vo svojom živote, ale musíte žiť svoj život. Musíte bojovať, aby ste stáli na vlastných nohách v tomto živote. Viete, sme tak pohltení spoločnosťou a vzostupmi a pádmi a médiami, ktoré nás vedú týmto alebo oným smerom a konzumizmom a materializmom a to všetko je v podstate nič. Musíte to naozaj zablokovať. Len to stojí vo vašej ceste. Musíte sa vyhnúť negatívnym médiám. Musíte sa vyhnúť násiliu, musíte sa držať svojho skutočného účelu. Viete, prestal som piť a žil som veľmi čistým životným štýlom a bolo to práve v tých momentoch, kedy bola moja duša naozaj schopná ďalej sa spájať a neustále sa vyvíjať a nachádzať viac pravdy a len vidieť svoj život taký, aký je a pomáhať ostatným. A viete, čokoľvek, čo môžete urobiť, aby ste sa dostali ďalej vo svojom živote a pomáhali ostatným, dobrovoľníčili vo svojej komunite. Viete, máme tu niečo ako epidémiu depresie a úzkosti a to preto, že sme len bombardovaní úplnými nezmyslami deň čo deň. A je to naozaj naša úloha teraz viac ako kedykoľvek predtým vystrihnúť tieto veci zo svojho života a sústrediť sa len na to, čo je dôležité, a to sme my, naša rodina a naša komunita, a robiť svoju časť pri zlepšovaní tohto sveta.